Tak, tretia a záverečná otázka. Máme už 8:45, ak dobre vidím. Nikto. Tak ja sa ešte, čo si myslíte o takom rozšírenom taká nádej. Ja si myslím, že neoprávnená, že nepolitická politika. Hej. To sa dosť akože, že tá nás spasí. Hej. A v tom kontexte neochota vlastne ľudí vstupovať do politiky, lebo to vnímajú akože to je niečo, tam sú tí zlí a my sme tí dobrí. Hej. Už to ten mladý kolega povedal, že tak to nie je, ale v podstate otázka je taká, že čo s tým robiť, lebo ja si myslím, že to trošku paralizuje tú opozíciu, lebo ľudia čakajú za nejakú takú zmenu, ktorá zmení tú moc bez toho, že vlastne to robia politici, ale ja si myslím, že ako mocenské zmeny sa dajú robiť len v rámci politiky. Môžem? Začnem teda ja. Musíme vtiahnuť ľudí, musíme vtiahnuť slušných a čestných ľudí do politiky. To je alfa omega. Môžeme kľudne začať od komunálnej politiky. Máte pravdu v tom, že ľudia moc nechcú ísť do politiky, lebo vidia, že častokrát čestní a slušní ľudia, ktorí do tej politiky prišli, tak sú pošpinení, je na nich pohon, každý na nich pozerá divne ako na zlodeja a tak ďalej. Ale napriek tomu máme niekoľko pozitívnych príkladov a to je do okolnosti aj v hnutí Olano, ľudí, ktorí došli naozaj, tak povediať, z tej občianskej spoločnosti do politiky a dneska odvádzajú dobrú robotu. Ja vám poviem, čo sme spravili my v strane SAS, lebo nám je častokrát vyčítané, že máme málo času. My sme založili jeden inštitút, volá sa to, že Priateľ slobody. My ich už dnes máme viacej ako 4000. To sú ľudia, ktorí nie sú stranicky angažovaní, neplatia žiadne členské, nechodia na kongresy, ale jednoducho zdieľajú naše hodnoty a chcú urobiť niečo so stavom spoločnosti. Obrovské množstvo týchto ľudí za nás kandiduje do obecných zastupiteľstiev, do tých vyšších územných celkov. Dokonca máme primátorov niektorých, ktorí sú len priatelia slobody. Dnes možno nikto nevie, aj Martin Klus je len priateľ slobody. On nie je člen strany. Aj Juraj, asi 3 poslancov máme, taký Braňo Greling, ktorého som tu spomínal. Sú ľudia, ktorí nie sú straníci a keď týchto ľudí vtiahneme, aspoň do tej komunálnej politiky, možno aj niektorých z vás, a oni to tam budú robiť slušným a čestným spôsobom a my im dáme len tú podporu, že budeme za nimi stáť a dáme im tú podporu tých právnikov, ktorých máme treba ako strana a vôbec to zázemie, tak si myslím, že to vieme posunúť ďalej. Ja viem presne, o čom hovoríte, lebo bez toho sa nepohneme. Pokiaľ my tých ľudí, hovorím, ja som to tu vravil v takom úzkom kruhu, čo sme my spravili v Stúpave. My keď sme v 2010 začínali ako strana, tak v Stúpave sme išli do volieb a pravica sme boli, nie že rozhádaní, ale nevzali nás. Nevzali nás do partie. Výsledok bol ten, že v komunálnych voľbách v zastupiteľstve bolo 12 smerákov a jeden bol z SDK, z tej koalície. A keď sa ščítali hlasy SAS a hlasy pravicovej koalície, bolo by to opačne. O 4 roky sme boli múdrejší, urobili sme veľkú pravicovú koalíciu, pribrali sme 2 občianske združenia. Napríklad my ako SAS sme si nedali žiadneho straníka nikoho a 3 miesta, ktoré sme mali v tej koalícii, sme ponúkli tým občianskym združeniam. Jedno sa volá Stupa náhlas, druhé sa volá Moja Stupava. Výsledok je ten, že máme 17 poslancov, lebo zvýšili počet. Miesto smeráckého primátora je nezávislý primátor a z tých 17 poslancov je 8 za tú našu koalíciu, 7 nezávislých a 1 SDK. Úplne sme to tam vyprášili. Úplne sme tých smerákov vyprášili a dnes tá Stupava normálnym spôsobom funguje, tá samospráva normálne ide, ľudia sú angažovaní a ja toto veľmi rád rozprávam aj inde, keď chodím po Slovensku, lebo to bol pre mňa úplne taký krásny žiarivý príklad, že keď sa tie demokratické strany spoja a začnú spolupracovať s ľuďmi, ktorým na tom záleží, ktorí nerobia politiku, ale sú treba v tých občianskych združeniach a nájdú určitú formu spolupráce, ktorá im všetkým vyhovuje, tak to ide. V tej Stúpave sa to podarilo, prečo by sa to nevedelo podariť aj niekde inde.